Je tu ďalší diel série Umelá inteligencia s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať motion graphic, čiže pohyblivej grafike. Budeme prenášať pohyb z jednej postavy na druhú. Ja to využívam pri tvorbe mojich hudobných videí, tak ukážem vám, čo to všetko dokáže. Tu mám video Kašľať na hada. Použil som na to program Suno AI na hudbu, potom Wiggle AI na premenu originálneho spevaka na moju spevačku a všetko som to zostrihal v programe Clipchamp. Stačí. Takže prejdeme na ten program Wiggle AI. Tento program funguje cez Discord. Cez tento odkaz. Ak nemáte nainštalovaný Discord, môžete použiť tento odkaz. Ak máte, tak si nájdete Wiggle priamo cez Discord. Tu sú prompty. To je dôležité. Vo videu, ktorý ste práve videli, som použil tento prompt. Prompty, ktoré využívajú Wiggle, začínajú dolárom. Vlastné prompty sú bez dolára. To už je premenená postava. Originál video je takéto. Takže miesto tejto postavy bola tá moja postava s tou farebnou sukňou. Ale v dnešnom videu využijeme tento prompt. To už je zmenené. Originál je s Jokerom. Toto začína, takže sem sa vrátim, potom si ten prompt skopírujem, alebo môžem ho aj teraz skopírovať, kliknem na tieto ikonku, OK, a idem na Discord. Ja mám Discord stiahnutý, to je môj kanál, môj server, na ten server Wiggle sa dostaneme cez túto ikonku, klikneme na to, napíšeme sem Wiggle, klikneme na Wiggle a potom pripojiť sa Join. Takže ideme tam. Máme tu viacej kanálov, vyberieme si ľubovoľný, ktorý chceme. Dajme tomu 6. A začneme písať lomítko Animate. Neodporúčam používať vlastné obrázky, pretože sa môže k ním dostať hocikto, si ich môže stiahnuť. Nie je to váš server. Nemôžete jednoducho svoju správu zmazať, svoju tvorbu. Môžete napísať adminovi, tento za vás urobí, ale chvíľu to trvá. Takže opakujem, neodporúčam používať vlastné obrázky. Takže animovať, enter, obrázok. Ja mám pripravenú tú postavu, ktorú som použil v tom videu, ktorú som vytvoril v programe Styler AI. Teraz ten prompt, neviem, či som si ho skopíroval, myslím, že áno. Joker vyhodil do vzduchu nemocnicu, pozadie ponechám si, aké bolo, takže dám zo šablony a jemné ladenie, áno. On. By mala byť tá druhá verzia. Dám Enter. No teraz, kde to je? Keď sa tu stratím, 6. kanál, si tu dám, že od, from,
užívateľa. Moje meno je tu, tak napíšem Hoshgeldin. Hoshgeldin, tu som. A tu mám všetko, čo som vytvoril. Záleží na tom, na výbere tej postavy. Tieto postavy sa mi neosvedčili, táto uplnenie. A tu je niekde tá postava. Som použil aj seba, opakujem, neodporúčam. Lebo nemám to ako zmazať, jedine s pomocou admina. A tu je tá postava, ktorú som použil. Originál obrázok, teda môj obrázok, ktorý som vám vytvoril v tom programe Styler AI. A tu je ten prompt. Teraz sme použili iný prompt, jokerovský. Pozrieme sa, či sa to už niečo objavilo, zatiaľ nie. Tak vypnem nahrávanie a potom sa sem vrátime. Tak máme to hotovo, som zvedavý. Na prvý pohľad to vyzerá byť dobre. Kliknem na to. Áno. Táto postava jednoducho mi funguje. To video si môžeme stiahnuť. Môžeme si stiahnuť aj obrázok. No a potom to video môžeme upraviť. Ja použijem toto video do hudobného klipu, kde spojím stage s týmto výbuchom. Ten výbuch dám asi na úvod a potom sa táto speváčka objaví na stage.